Ahoj, vítam ťa pri dnešnom videu. Dneska ti ukážem 10 malých každodenných návykov, ktoré ti pomôžu regulovať tvoj nervový systém. A keď hovorím malé, myslím naozaj malé. Nezaberú ti ani veľa času a ani energie, ale verím, že ich efekt dokážeš pocítiť veľmi rýchlo. Pretože veľa z nás žije v neustálom strese a napätí, aj keď si to možno ani neuvedomujeme. A je to pre nás také prirodzené a normálne, že sme absolútne zabudli, aké to je cítiť sa pokojne. Tak poďme spolu na to. Návykom číslo 1, ktorý mne osobne totálne zmenil život, je to, že som si uvedomila, že to, že sa ponáhľam, si vymýšľam sama. Koľkokrát denne robíš niečo, čo je úplne bežná činnosť, ale popri tom sa strašne ponáhľaš. A môže to byť, vykladanie umývačky, vysávanie, umývanie zubov. Ale všetky tieto činnosti vykonávaš tak, ako keby v pozadí si mala nejaké stopky a musela si to urobiť na konkrétny čas. A pritom nič z týchto činností nie je absolútne urgentné. Ten pocit, že sa ponáhľaš a musíš mať niečo spravené hneď, nevytvára tá konkrétna situácia, ale vytvára si ho ty sama. Je to vlastne nejaký vzorec, ktorý sa tvoj nervový systém sám naučil. Naučil sa vzorec, že pohyb s napätím a ponáhľaním sa ťa udržuje v bezpečí. Ale na konci dňa ťa to totálne vyčerpáva. Ja to viem veľmi dobre, pretože niekedy som to robila fakt pri všetkom a teraz vždy, keď vykonávam nejaké činnosti, snažím sa na to myslieť a spomalujem. To, že si zuby budem umývať o 10 sekúnd dlhšie, absolútne nezmení nič. A tá umývačka riadu sa vyloží bez ohľadu na to, či to budem robiť ako keby sa ponáhľam alebo nie. Vlastne všetky tieto činnosti, ktoré vykonávame, sa dajú robiť aj bez toho, aby sme mali pocit, že sa niekam ponáhľame. Čiže skús urobiť jednu vec a to je tu, že si uvedomuj vždy, keď niečo takéto robíš, myslí na to, že sa to dá robiť aj bez toho napätia v tele a bez toho ponáhľania sa. A to je všetko, je to úplne jednoduché a verím, že ti to nezaberie veľa času a dokážeš to aplikovať hneď. Návykom číslo 2 je pohyb, ale nie ako za trest, ale ako možno uvoľnenie sa a vypustenie zlých a negatívnych emócií a nahromadeného stresu. Veľa ľudí má vzťah k cvičeniu taký, že cvičím, aby som bol disciplinovaný, aby som spaloval kalórie, alebo možno, aby som dosiahol nejaký cieľ. To je úplne v poriadku a vôbec to nie je zlé. Ale pre nervový systém je pohyb niečo úplne iné. Je to spôsob, ako zo seba môžeš vypustiť niečo, čo si niesla celý deň. Keď celý deň napríklad sedíš v aute za počítačom, táto energia zo stresu a napätia zostáva uväznená v tvojom tele. A pohyb je spôsob, ako ju môžeš dostať von. A pohybom nemyslím hodinový tréning v posilovni. Kľudne to môže byť 5 minút tancovania v obývačke na tvoju obľúbenú hudbu. Prechádzka alebo napríklad stretching. Čokoľvek, čo pre teba môže znamenať to, že zo seba vypustíš túto nahromadenú energiu. Návykom číslo 3 je niečo, čo robí asi každý z nás a to je, že by si mala prestať nosiť telefón na záchod. Úplne to chápem, ale poviem ti úprimne, že to, že nevieš ísť na záchod bez toho, aby si scrollovala, dajme tomu Instagram, je problém tvojho nervového systému. Za každým, keď scrolluješ na telefóne, tvoj nervový systém spracováva rôzne zvuky, obrazy a emócie a to udržiava tvoj nervový systém aktivovaný a v strehu. A ver mi, že tvoj mozog potrebuje chvíľku nič nerobenia. Žiadne informácie, žiadny impuls, žiadna zábava. Práve vtedy tvoj mozog začne spracovávať a regulovať. Pred niekoľkými rokmi takéto problémy neboli. Vždycky sa v dni našli určité časy, kedy sa ľudia jednoducho iba nudili. Ale teraz človek každú jednu chvíľku, ktorú má, vyplňa telefónom. A tak nervový systém nikdy nemá pauzu. Tak nechaj ten telefón vonku a ver mi, že tých pár minút ťa absolútne nezabije. Návyk číslo 4, ktorý ja osobne milujem a strašne mi pomáha, je to, že si zapisuj úplne všetko. Môže to znieť možno ako nejaká rada na produktivitu, ale ver mi, že je to vec nervového systému. Keď máš v hlave milión vecí, ktoré potrebuješ urobiť, napríklad nasledujúci deň, že potrebuješ zavolať doktorovi, povedať kamarátke, čo si sa dozvedela, ísť na nákup a podobne, tvoj mozog a nervová sústava beží v pozadí v neustálej pohotovosti. Sleduje, kontroluje a pripomína ti, čo máš robiť. A to je pre neskutočne vyčerpávajúce. Tvoj mozog nie je sklad a nie je stvorený na to, aby si pamätal každú maličkosť. Je stvorený skôr na to, aby riešil, premýšľal a tvoril, nie prežíval život. A ver mi, že ako náhle to dostaneš von z hlavy,
Tvoje telo sa automaticky uvoľní. Ja mám napríklad v telefóne strašne veľa poznámok na každý deň, čo kedy musím spraviť, pretože to rada zo seba dostanem von a preto potom viem, že nad tým nemusím toľko premýšľať. Viem, že si to nemusím pamätať a mám to niekde uložené a zároveň na to nezabudnem. Vždy, keď mám nejaký nápad na video alebo napríklad potrebujem pár vecí urobiť a viem, že toho je veľa, tak si to napíšem a hneď potom sa cítim oveľa lepšie. A z dlhodobého hľadiska viem, že to má na mňa obrovský vplyv. Návyk číslo 5 je to, že si skús hlasno vzdychnúť. Nech to znie akokoľvek divne, pomáha to. Keď si hlasno vzdychneš, automaticky aktivuješ blúdivý nerv. Je to hlavný nerv, ktorý ide z mozgu cez krk až do tráviacej sústavy. A práve presne tento nerv dáva telu signál, že sa môže uvoľniť. Ale pozor, dôležité je to, aby si vydala určitý zvuk, pretože také tiché vzdychnutie nefunguje rovnako. Pretože práve vibrácia hlasu stimuluje nerv a ten vypína stresovú reakciu. A ver mi, že toto robíš určite, aj keď si to neuvedomuješ. Takéto napríklad dlhé vzdychnutie, keď si frustrovaná. Alebo veľa ľudí si hmká, keď sú napätí. A ver mi, že toto nie je náhoda, pretože tvoje telo je inteligentné a samo si našlo určitý spôsob regulácie. Takže skús na to myslieť. Keď ťa napríklad niečo naštve alebo stojíš v zápche, si naštvaná, tak si skús hlasno vzdychnúť. Alebo k tomuto bodu ešte ti môžem povedať, že napríklad aj spev pôsobí rovnako. Takže si kľudne namiesto toho zaspievaj. Návyk číslo 6, ktorý mne osobne robí najväčší problém, je multitasking. A to je, že musíš prestať multitaskovať. Pretože multitasking je mýtus, či chceš, či nie, ale tvoj mozog nedokáže robiť dve veci naraz. Ale namiesto toho veľmi rýchlo prepína medzi týmito dvoma vecami. Alebo ak si ako ja, tak kľudne aj 3 alebo 4. A ver mi, že toto je pre tvoj nervový systém totálne náročné. A mám na mysli napríklad situácie, kedy si obidve veci, ktoré vykonávaš, vyžadujú tvoju pozornosť. Napríklad sleduješ seriál a popri tom scrolluješ na telefóne. Varíš si večeru, počúvaš podcast a popri tom odpisuješ na správy kamarátke. A keď toto neustále robíš, tvoj mozog nikdy nezažije ten taký stav, kedy robíš niečo efektívne a zároveň pokojne. A potom si neustále rozptýlená, takže ver mi, že skús robiť jednu vec po druhej. A viem, že to je veľmi náročné, pretože ja osobne stále s tým mám veľký problém, ale snažím sa to učiť. A paradoxne, vždy keď to spravím, tak toho stihnem oveľa viac, ako keď robím milión vecí naraz. Návyk číslo 7 je ten, že by si mal prestať riešiť problémy, ktoré sa ešte nestali. A presne s týmto ja mám strašne veľa skúseností. A už teraz sa postupne učím to balancovať. Pred pár týždňami sa mi stala taká vec, že som potrebovala ísť k mechanikovi a tým, že nebývam na Slovensku, tak je to pre mňa trošku náročnejšie. A do toho som bola aj sama a musela som všetko riešiť sama. A musela som tam ísť s tým, že na aute mi nefungovali brzdy. A ja už som dopredu, deň predtým, ako som šla, tak už som rozmýšľala nad tým, čo sa stane, čo mi povie, či auto bude hotové v ten deň, ako sa dostanem domov a milión ostatných vecí. A vymýšľala som si problémy, ktoré mohli nastať, ale ešte ani nenastali. A vlastne nervový systém nerozlišuje medzi tým, čo je reálne a čo si iba predstavuješ. Ty, keď si v hlave prehrávaš takéto problémy, tak tvoje telo reaguje, ako keby sa to reálne dialo. Tvoje srdce môže napríklad byť rýchlejšie, tvoj kortizol stúpa a svaly sa totálne napínajú. Presne viem, že v ten deň, keď som šla k tomu mechanikovi a bolo všetko síce v poriadku, hneď v tú chvíľu, ako som mu auto odovzdala a prišla som do práce, tak som mala taký pocit úzkosti, strašne mi bolo srdce a bola som totálne vyčerpaná ako po nejakom, dajme tomu, náročnom tréningu. Popri tom som nič nerobila, jediné, čo som spravila v ten deň, bolo to, že som na svoj nervový systém totálne nakladala a potom ma to dobehlo. Takže teraz vždy, keď sa mi dejú takéto situácie, snažím sa si hovoriť, že sa to vlastne ešte nestalo a ak sa to náhodou stane, tak ten problém vyriešim až vtedy. A vždy sa v tej chvíle snažím vracať do prítomnosti.
Návyk číslo 8, ktorý je primitívne jednoduchý a môže ti veľmi pomôcť, je to, aby si zdala ruky pod tečúcu vodu. Možno tomu väčšina ľudí ani neverí, ale naozaj to funguje. Keď sa cítiš napríklad zahltená nejakými vecami alebo totálne vystresovaná, choď k umývadlu a daj si ruky pod tečúcu vodu, kľudne na takých 30 sekúnd. Môže to byť teplá studená voda podľa toho, čo ti vyhovuje. A skús sa vtedy zamerať na ten pocit tečúcej vody na tvojich dlaniach a prstoch. Dôvod, prečo to funguje, je to, že ťa to vracia do prítomného stavu. Keď si vystresovaná, tak si väčšinou v minulosti alebo v budúcnosti a si zavretá vo svojej hlave. Ale keď dáš svojmu mozgu nový fyzický vnem, on ťa vtrhne späť z tvojich myšlienok do tvojho tela. A vtedy ti vlastne v hlave nastáva totálny pokoj. Ver mi, že to naozaj funguje, tak to skús na budúce a uvidíš, že hovorím pravdu. Návyk číslo 9 je dopraj si čas, kedy ťa absolútne nikto nemôže zastihnúť. Je to podľa mňa jedna z veľmi dôležitých vecí, aj keď o nej málo kto hovorí. Tvoj nervový systém potrebuje čas, kedy si totálne nedostupná pre nikoho. Keď ťa nemôže zastihnúť šéf, mama, kamarátka, proste absolútne nikto. Napríklad naši starí rodičia to mali veľmi často, keď šli napríklad cestou do práce, nikto ich nemohol zastihnúť. Keď boli na dovolenke, nikto ich nemohol zastihnúť. Keď odišli preč z domu, tak jednoducho boli preč. A my máme tento čas možno tak pár minút v sprche a to je všetko. Aj keď si napríklad na nejakej prestávke alebo pauze v práci, tak tvoj telefón leží stále vedľa teba a tvoj nervový systém je aj tak neustále v pohotovosti. Bez ohľadu na to, či sa ho dotýkaš alebo nie. A v hlave máš to, že čo ak mi príde nejaká dôležitá správa alebo dôležitý e-mail. Skús si vytvoriť každý deň jedno malé okno, kedy budeš absolútne nedostupná. Môže to byť napríklad večera s priateľom alebo s rodinou. Zamkni si telefón niekde ďaleko od seba, nastav si režim nerušiť a jednoducho si užij túto chvíľku. Ver mi, že väčšina vecí, ktoré ti tento telefón priniesie alebo správ, tak počkajú. Tvoje telo a tvoj nervový systém si tento čas zaslúži. Prejdeme na posledný 10. malý návyk, ktorý môžeš robiť a to je to, aby si prestala sama seba sledovať ako nejaký experiment. Sme neustále v pohotovosti, neustále pozeráme na hodinky, koľko krokov som spravila, aké mám skore spánku, koľko som za deň zjedla kalórií alebo koľko vody som vypila a podobne. A všetky tieto dáta sú fajn, sama ich sledujem. Ale keď ich meriaš neustále, tvoj nervový systém je neustále v pohotovosti. Neustále posudzuješ to, či to, čo si v ten deň urobila, je dostatočne dobré, či je to zlé, či si sa posunula alebo nie. A môžeš skončiť v situácii, kedy sa budeš stresovať z toho, že máš vyššie stresové hodnoty. Môžeš byť nervózna z toho, že tvoje spánkové skóre nie je dostatočne dobré a kvôli tomu ešte môže aj horšie spať. Sú to síce úplne malé hlúposti, ale dokážu ťa riadne ovplyvniť. Tieto nástroje, aplikácie, hodinky a podobne sú stvorené na to, aby nám pomáhali. Ale pre strašne veľa žien vytvárajú taký ten pocit úzkosti. Takže ak cítiš, že ťa to strašne stresuje, tak si daj kľudne od toho pauzu. Ver mi, že nepotrebuješ vedieť presný počet krokov, ktoré si za určitý deň spravila, aby si vedela, že si sa hýbala. Nepotrebuješ vedieť, aké skore spánku si v určitý deň mala, aby si vedela, či si alebo nie si unavená. Niekedy tvoje telo jednoducho potrebuje iba existovať bez toho, aby si ho neustále pozorovala. Takže toto bolo 10 malých a jednoduchých návykov, ktoré ti môžu veľmi pomôcť. Nestoja žiadne peniaze a zároveň ti nezaberú hodiny času. Ale sama verím tomu, že ti všetky tieto malé návyky dokážu zmeniť to, ako sa cítiš každý deň. Ak sa ti toto video páčilo, budem moc rada, ak ma podporíš lajkom a odberom a do komentára mi kľudne napíš, ktoré z týchto návykov ti robí najväčší problém. Pre mňa osobne je to ten multitasking, ale snažím sa na tom pracovať. A verím, že sa vidíme pri ďalšom videu. Ahoj.